Predpokladám, že si profesionál, či už mentálny coach, psychológ a tak ďalej. Ale problémom je, že ľudia o tebe stále netušia. Ja ti v dnešnom videu ukážem, ako rozbehnúť svoju osobnú značku na sociálnych sieťach. A hneď tak začať priťahovať potenciálnych klientov, ktorí hľadajú práve teba. Ak si pripravený, poďme rovno na to. V tomto videu si teda ukážeme, prečo je osobná značka vôbec dôležitá. Mali by ste v prvom rade pochopiť to, že ak ste vo vašom obore naozaj dobrí, ľudia by mali vedieť o tom, že vy ste tá správna voľba. Čiže naozaj sociálne siete sú dnes miestom, kde nás môžu objaviť úplne cudzí ľudia a obrovské publikum. No a bola by naozaj škoda zostať neviditeľný do nekonečna, pretože takýmto spôsobom vás môžu obchádzať stovky, možno tisícky príležitostí. Osobná značka sa rovná dôvera plus zviditeľnenie. Toto všetko nám poskytuje budovanie našej osobnej značky. To, keď nás už ľudia poznajú. No a naozaj, čo potrebujete urobiť je odlíšiť sa od 1000 iných odborníkov. Pretože naozaj nedovolím si povedať, že by niekto bol jediný na svete vo svojom obore bez akejkoľvek konkurencie. Nepoznám taký obor a ak sa mýlim, tak sa mýlim. Je to úplne OK, ale ja osobne taký obor nepoznám. A ja takisto viem, že mám tisícky ďalších konkurentov, ktorí svoju prácu robia aj dokonca lepšie. Ide hlavne o to v tej osobnej značke, že sa ľudia chcú spojiť so mnou, pretože som to ja, pretože som im nejakým spôsobom sympatický a chcú so mnou pracovať. A naozaj vidia vo mne ten zmysel z tej spolupráce, pretože mi hlavne dôverujú, pretože sledujú môj obsah, aký tvorím a že je hodnotný a že im dáva hlavne zmysel. Je naozaj pravda a táto štatistika, ktorá tu je, hovorí za všetko, že až 80% klientov si vyberie práve toho iného experta v tvojom obore, ktorý je viditeľnejší a dôveryhodnejší na sociálnych sieťach. A to hlavne kvôli tomu, že vystúpil z toho davu a tvorí obsah. Tvorí hodnotný, originálny, autentický a dôveryhodný obsah. No a si tu pravdepodobne kvôli tomu, pretože ma sleduješ na Instagrame, poznáš ma zo sociálnych sietí, takisto aj z LinkedInu. A práve to, že si tu, že si sa cez moje sociálne siete dostal až sem, tak to hovorí o tej samotnej osobnej značke. Pretože som možno v tebe vzbudil nejakú pozornosť cez tie sociálne siete, kedy si povedal, že OK, tomuto človeku venujem ďalšiu pozornosť, ktorú mi tu chce dať aj na inej platforme, na YouTube. A naozaj tie moje začiatky boli všelijaké, keď som sa začínal prezentovať online. Aj keď som s tými ľuďmi pracoval, aj keď som s nimi komunikoval niečo, čo im chcem odovzdať a čo sa odo mňa chceli naučiť. Tak naozaj, ako vidíte, že mal som konzultácie, robil som rôzne webináre online, založil som aj komunitu, založil som projekt Akadémia sociálnych médií, kde som iných tvorcov učil to, ako tvoriť obsah na sociálne siete. Stále som sa v tomto projekte cítil akoby taký v reťazi, že nebolo to stále ono, stále to akoby nebudovalo vo mne tú autoritu, ktorú som chcel alebo ktorú som si možno zaslúžil cez tie sociálne siete. Pretože ten obsah akoby nemal tú hodnotu, ktorú som mal tým ľuďom odovzdať, ale hlavne tým správnym ľuďom, pretože som možno akoby tak nemal jasnú tú cieľovú skupinu. Ale keď som začal pracovať na svojom personal brande, teraz v súčasnosti 2024, začiatkom roka až teraz 2025, tak naozaj ten môj personal brand začal naberať úplne inú váhu a dokážem vďaka tomu, že budujem tú svoju osobnú značku na sociálnych sieťach, že ako vidíte, robiť workshopy, stretávať sa s ľuďmi, prezentovať, naozaj odovzdávať tie moje skúsenosti a ľudia si tie moje skúsenosti pýtajú, či už na workshopoch, webinároch, konzultáciách alebo coachingu. Teraz vám ukážem 5 jednoduchých krokov, ako začať s osobnou značkou. Prvým krokom je definuj svoju špecializáciu a ideálneho klienta. To znamená, kto som, komu pomáham a ako riešim ich problém. Dáme si aj príklad. Som Rony, napríklad mentálny coach, pre ľudí s veľkým stresom v práci. Čiže presne definujem, kto som a pre koho. A teraz čo robím? Ako pomáham? Pomáham im získať vnútornú rovnováhu za 8 týždňov. Jasne som si stanovil to, kto som, pre koho tvorím a ako im pomáham. Jasne a stručne. Druhým krokom je zvoliť si 1 až 2 sociálne siete, kde budeš aktívny. Toto je veľmi podstatná vec a poviem vám prečo. Ak si zvolíš LinkedIn, je to takzvaná, aspoň pre mňa, profesionálna sieť. To znamená, že na LinkedIne máš priamu možnosť komunikovať so zakladateľmi nejakých firiem,
Sú tam naozaj ľudia v tých pozíciách, najvyšších pozíciách, dokonca majitelia veľkých firiem, ku ktorým sa ty môžeš dostať. Môžeš sa takisto cez LinkedIn dostať, ak si nejaký mentálny coach a presne riešiš možno nejaké veci v zamestnaniach pre zamestnancov a možno ako si udržať lepšie vzťahy na pracovisku napríklad. Tak si predstav to, že oslovíš nejakých zakladateľov značiek, nejakých majiteľov, ktorí majú pod sebou nejaký tím ľudí, nejakých manažérov a tak ďalej, je tam proste tá sieť. A si zober, že ten majiteľ si povie, že wow, presne takéhoto mentálneho kouča pre môj tím potrebujem. Zavolá ťa na školenie, zavolá ťa na nejaký webinár, na nejaký seminár, na nejaké prezentácie, aby si učil jeho ľudí. Nemusíš učiť priamo jeho. Môžeš učiť jeho ľudí. Pretože na LinkedIne máš veľkú možnosť sa k tým ľuďom dostať. No a Instagram nazývam takou vizuálnou a lifestyle komunikáciou, pretože na Instagrame si môžeš dovoliť ukázať viac akoby toho zákulisia zo svojho života. Nevrajím, že na LinkedIne to nemôžeš robiť, ale komunikuješ tam úplne iný obsah pre úplne iných ľudí. A na LinkedIne si všímam hlavne to z mojej osobnej skúsenosti, že tam môžeš byť priamy. A možno ani nie, že môžeš, ale musíš byť priamy. Čiže komunikuješ priamo s tými ľuďmi. Dávaš im priamu ponuku. Napíšeš si s nimi, dohodneš si call. Toto robím a takto vám môžem pomôcť vašej firme, vašim zamestnancom. Kdežto na Instagrame, aspoň ja to robím tak, komunikujem viac s tými ľuďmi akoby aj cez to moje zákulisie a ukazujem reálne, čo robím. Takto si budujem väčšiu autoritu a väčšiu dôveru u tých ľudí a hlavne ukazujem to, aký som autentický. Tým pádom tí ľudia si nachádzajú vo mne taký ten šmrnc, že áno, s týmto človekom chcem pracovať. No a YouTube, dlhšie videá a edukatívny obsah. Ja som na YouTube momentálne začal, tvoriť. A z takého dôvodu, pretože na sociálnych sieťach neviem za tých 30-40 sekúnd ani za minútu vysvetliť celú pointu a ísť tak do hĺbky, aby som naozaj edukoval toho človeka. Pretože na sociálnych sieťach, aspoň z môjho pohľadu, dokážem odovzdať nejakú informáciu, ale nedokážem edukovať. Kdežto? Keďže mám LinkedIn, Instagram, dokážem presmerovať tých ľudí sem na YouTube, práve teba do tohto videa. A si predstav, že na sociálnych sieťach urobím video o tom, že ako si založiť svoju osobnú značku alebo personal brand, čo preto robiť. Privediem ťa až sem, kde ti takto presne do hĺbky vysvetlím, ako to robím a ako by si to mohol robiť aj ty. Chcel som tým povedať to, že na sociálnych sieťach odovzdám informáciu a tu ťa to naučím. Krok číslo 3, naplánuj si obsah. Čo? Kedy? A prečo zdieľať. Ja to volám tzv. Obsahový plán. Kedy? Napríklad pondelok alebo stredu. No a takýto ten time management alebo ten obsahový plán je veľmi dobrý hlavne pretože vieš, kedy čo tvoríš. A u mňa to funguje tak, aspoň každého učím v ten môj systém. Ja mám napríklad nedeľu taký produktívny deň, kedy naozaj produkujem a vytváram a natáčam videá. Natáčam si videá na 1 týždeň, 2 až 3 týždne. Či už na sociálne siete, alebo už aj teraz na YouTube. Takže som konzistentný. Nestane sa mi počas týždňa to, že dneska je streda a nemám žiadne video a čo teraz a rýchlo musím urobiť nejaký príspevok, aby som aspoň niečo mal. S týmto nemám problém už posledné 2 roky. Nemusím sa trápiť tým, že musím rozmýšľať v ten deň, že dneska musím dať nejaký príspevok. Pretože mám obsahový plán a viem kedy, čo, kde, kedy a prečo zdieľam. Ďalej si môžeš určiť vopred aj formát. Video, krátky post nejaký, alebo fotka. No a takisto aj témy. Buď dávaš nejaký tip, buď len nejaký príbeh dávaš, alebo samozrejme vzdelávaš. Čiže ten obsahový plán je veľmi dobrý hlavne kvôli tomu, aby si zostal efektívny a konzistentný. Krok číslo 4. Buďte autentickí, ukážte vlastné príbehy a zákulisie. Toto je presne to, čo robím na Instagrame. A stále vravím, autenticita sa rovná dôvera plus ľudskosť. Toto je napríklad taká ukážka môjho príspevku na LinkedIne, kde som ukázal to, že som pred 2 rokmi 60 dní po sebe publikoval videá a toto sa stalo. No a v tomto príspevku som opísal to, ako som zlyhal. Jednoducho, ako som zlyhal. Ako som prijal výzvu na sociálnych sieťach, že budem 60 dní po sebe publikovať videá, s tým, že každý deň to video natočím a aj ho publikujem a 60 dní po sebe som toto robil a ja som maximálne zlyhal. Ja som vyhorel, prišiel som o klientov a s týmto som sa akoby priznal ľuďom. To znamená, že som autentický, budujem si tú dôveru a som ľudský.
pretože som sa otvoril. No a najväčšie znamenie tej ľudskosti je podľa mňa hlavne to, že sa dokážeš otvoriť. No a toto naozaj ľudia, nechcem to povedať tak, že žerú to, ale ľudia ocenia tú ľudskosť a aj ja ocením tú ľudskosť, keď u niekoho vidím, že to nie je preafektované, fejkové, naschvál, na silu, ale že je to práve ľudské a autentické v ten moment. No a tento príspevok mi dal dokonca aj celkom dobré impresie, 1500 ľudí a dosiahlo to až 1000 ľudí akože reach. Mal som tam 18 komentárov, aj lajky, 32 lajkov, čiže naozaj nebolo to nejakým spôsobom nejak cielené, že z tohto chcem mať čísla, ono to bolo len o tom, že sa chcem otvoriť. A hlavná pointa mala byť tá, že som v tom príspevku aj vysvetľoval, že toto v živote neurobím a nemá to zmysel robiť 60-dňovú nejakú výzvu a každý deň po sebe niečo pridávať, pretože tak stratíš tú efektívnosť aj kreativitu. A ako som pred chvíľou vysvetlil ten obsahový plán, keď toto budeš mať, keď vieš kedy, keď máš určený formát a keď máš tému, tak nemusíš riešiť to, že teraz každý deň musíš niečo na novo vytvárať a publikovať to. Takto si to môžeš naplánovať na pár dní vopred. A hlavne to vôbec nemusíte robiť každý deň. Poďme na krok číslo 5 a posledný krok. Využite video. Pretože je najsilnejšie na spojenie s publikom. Ja osobne musím povedať, že ja najviac využívam práve videoformát. Pretože áno, síce textové príspevky a fotky a grafické posty sú super, môžeš odovzdať maximálnu informáciu a dokonca môžeš mať ešte aj lepší dosah ako cez to video. Aj minule mi niekto povedal, alebo sme si písali spolu na LinkedIne a povedal mi ten človek, že on zdieľa len príspevky ako textové a grafické, pretože je to akoby také vstrebateľnejšie a pochopiteľnejšie a jednoduchšie pre toho diváka ako video. Pretože vidíš text, čítaš. Vidíš obrázok, pozrieš sa, máš jasnú nejakú grafiku, či už je tam fotka tvoja alebo nejaký text napísaný, tak máš jasné akoby zameranie sa toho, máš jasný fokus. Ale pokiaľ ide o video, tak už musíš počúvať, musíš sa pozerať, musíš ešte čítať, ak tam máš titulky a musíš vnímať, rozmýšľať, čo ten človek vraví. A toto je pre človeka akoby náročnejšie na tých sociálnych sieťach vstrebávať takýto content. Pretože máme toho kontentu naozaj veľa na sociálnych sieťach. Čiže je to tá nevýhoda toho videa. Ale na druhej strane, cez video dokážeš si vytvoriť lepší vzťah, bližšie puto s tým človekom. Pretože vidí, ako rozprávaš, vidí, ako vyzeráš, vidí, ako gestikuluješ, počuje tvoj hlas. Čiže veľa ľudí mi povedalo, keď som sa s nimi stretol prvýkrát niekde, tak mi povedali, že Rony, ja mám pocit, že sa už poznáme nejak dlho a že cez tie sociálne siete už ťa tam vidím každý deň, tak mám pocit, že už sme kamaráti a každý deň sa spolu stretávame. A to je presne o tom už vzťahu. To je presne to, že už s tým človekom mám nejaký vzťah cez tie sociálne siete. A ja si nemyslím, že tým textom a tými grafikami si ten vzťah s tým človekom tak vybudujem. Taký silný vzťah. Čo by som vám odporúčil z mojej vlastnej skúsenosti, tak skúste aspoň raz týždenne natočiť krátke video na vaše sociálne siete. Či už s nejakým tipom, alebo s nejakou radou, alebo to striedajte možno s nejakou skúsenosťou vašou, s nejakým vašim klientom napríklad, alebo z vašej nejakej pracovnej činnosti, alebo váš nejaký úspech. Skúste to zdieľať. Dajte mi potom vedieť na sociálnych sieťach, ako vám to funguje. Napíšte mi kľudne na LinkedIn alebo mi napíšte na Instagrame. Ak si profesionál vo svojom obore a chceš byť viditeľný na sociálnych sieťach, definuj si, v čom si jedinečný, vyber si správne sociálne siete, buď konzistentný a hlavne ukáž sa vo videu ako reálna osoba. Toto je cesta k vybudovaniu silnej osobnej značky. Ja vám ďakujem za vašu pozornosť. Dajte mi odber, ak by ste chceli vidieť na tomto kanáli viac podobných tipov. A ak práve začínaš s videom a máš strach z kamery, mám tu pre teba videjko, v ktorom ti ukážem pár tipov, ako prekonať tento strach a ako si následne aj užívať to natáčanie. Ešte raz vám všetkým veľmi pekne ďakujem. Vidíme sa v ďalšom videu.